Dobrý deň všetkým na Slovensko. Keď zatvorili mladého roba z Košíc na 12,5 roka za držbu a predaj marihuany, Slovenskom sa prehnala vlna odporu. Nie je predsa možné, aby dostal mladý človek natvrdo 12,5 roka za marihuanu, keď vrah Filipínca Henryho dostal za zabitie 9 rokov a nájomný vrah Andruško, ktorý za peniaze zavraždil dvoch mladých ľudí, dostal 15 rokov. Keďže o tom hovorilo veľa ľudí, začali o tom hovoriť aj politici. Že teda treba zmeniť drakonické tresty za marihuanu, ktoré sú v porovnaní s inými, obzvlášť závažnými trestnými činmi, neproporciálne. Celkom vážne o tom vtedy hovorila aj pani ministerka Kolíková. Odvtedy jej pribudlo veľa práce so súdnou reformou, so súdnou mapou a so samovraždou Milana Lučanského. Ja absolútne rozumiem, že sa nemôže venovať naraz všetkému a musí riešiť priority. Ale faktom je, že až príliš veľa mladých ľudí je aj teraz zatvorených za držbu marihuany. A za každým príbehom je jeden zničený život. Jeden mladý človek v cele, jedna matka či otec, ktorí sa nevedia zmieriť s tým, že ich dieťa nie je vo väzení. Takto sa trápi aj Robova mama. Takto sa trápia aj rodičia mladého 18-ročného chlapca, ktorého nedávno odsúdili na dlhoročný trest za to, že mal u seba marihuanu a cigarety predal aj kamarátom z partie. Prišli mu nielen držbu omamnej látky, ale aj dílerstvo. Kamaráti z partie sa chceli zachrániť a tak ukázali prstom na 18-ročného Petra, ktorý im marihuanu predal. A tak chlapec, ktorý mal teraz študovať právo na univerzite v Bratislave, sedí v justičnom paláci. Riešim aj prípad viac ako 60-ročného starého a chorého muža, farmára Miroslava. Kvôli vážnej diagnóze chronickej obštrukčnej chorobe pľúc vo vysokom štádiu si na svojom pozemku pestoval pre svoje použitie marihuanu, z ktorej vyrábal tzv. Fénixové slzy. Tie podľa niektorých štúdií pomáhajú na chronickú obštrukčnú chorobu pľúc. Sused ho udal a znalci usúdili, že Miroslav mal na svojej farme 3500 jednorázových dávok. Tento prepočet od znalcov je však absolútne nepresný, keďže ide o výrobu vysoko koncentrovaného oleja. Okrem toho, nenašiel sa nikto, kto by potvrdil, že Miroslav naozaj díloval marihuanu. Napriek tomu mu hrozí 15 až 20 rokov odňatia slobody. Pre otca 12-ročnej dcery, živiteľa rodiny a pacienta s chronickou obštrukčnou chorobou pľúc vo finálnom štádiu to neznamená nič iné ako rozsudok smrti. Naša legislatíva je v tomto smere nelogická. Za zabitie a znásilnenie nižší trest ako za držbu marihuany? Musíme to zmeniť a najlepšie hneď. Konope, THC aj CBD používajú v 22 členských štátoch na lekárske účely. Tisíce štúdií dokazujú, že rastlina má liečivé účinky pre rôzne typy chorôb. V jednej krajine je to teda liek, v našej je to čin trestaný ako vražda. Aj preto som sa spojila s dvomi odborníkmi, s ktorými sa v rámci online verejnej diskusie budeme rozprávať o dekriminalizácii marihuany a o znížení drakonických trestov, ktorými nenaprávame, ale ničíme životy mnohých mladých ľudí. Toto nie je boj konzervatívnych a liberálnych politikov. Toto by mala byť debata o číslach a o dátach a o dôsledkoch, ktoré prináša absurdne prísna právna úprava, ktorá v Európe naozaj nemá obdobu.